tak když jsme pozvali společnost Artos, nebo asociaci Artos rovněž, tak jsme nemohli nepozvat druhého významného hráče na Slovensku, a to je právě Alpi, které sdružuje přes 50 lokálních poskytovatelů internetu a významně se angažuje zejména na Slovensku. Takže poprosil bych pana Rybárika s jeho přednáškou od garážových firiem k profesionálům. Ďakujem pekne. Pekný deň všetkým, dámy páni. Ďakujeme veľmi pekne za pozvanie na túto akciu, na konferenciu. Rád by som vám v nasledujúcich pár minútach predstavil Asociáciu lokálnych poskytovateľov internetu, našu činnosť. Rád by som vás týmto či inšpiroval, alebo prizval k spolupráci. Cieľom je teda predstaviť vám Alpi. Keďže naše trhy, český a slovenský trh, sú svojím spôsobom podobné a svojím spôsobom zase rozdielne, tak pre priateľov z Čiech to bude skôr inšpirácia, pre Slovákov to môže byť návrh na spoluprácu. Alpi, teda Asociácia lokálnych poskytovateľov internetu, je záujmovým združením, je to nepolitické občianske združenie, ktorého hlavným cieľom je rozvoj internetizácie v Slovenskej republike. Hlavná myšlienka, ktorá nás viedla k založeniu Alpi, je teda spolupráca lokálnych poskytovateľov pri spoločných výzvach. Toto združenie nepodniká, čo je oproti predchádzajúcej prezentácii Artosu rozdiel. My sme teda iba občianske združenie. Tieto podnikateľské aktivity sme hneď na začiatku vylúčili práve kvôli tomu, aby sa do združenia mohli zapojiť v podstate všetci poskytovatelia, aj tí, ktorí si prípadne konkurujú, aj tí, ktorí majú iné obchodné záujmy alebo iné názory na spôsob obchodovania. Hovorí sa, že pri zakladaní spoločnosti najlepší počet spoločníkov je 1 a osvedčilo sa nám toto, alebo overili sme si túto vec aj pri jednom z pokusov o založenie spoločného podniku, ktorý práve kvôli rôznym názorom na to, ako by mal byť podnik vedený, tak v podstate tento pokus stroskotal dosť nepekne, takže držíme sa naďalej toho, že samotné Alpi ako združenie nepodniká, nemá podnikať, nerobí spoločné nákupy hardvéru ani spoločné nákupy konektivity. Toto necháva čisto na aktivity svojich členov alebo na rozhodnutí členov. Alpi bolo založené v roku 2006, vtedy ako neregistrované občianske združenie, to znamená, že sme sa niekoľkí ľudia stretli a dohodli sme sa, že sa združíme. Za založením Alpi stáli ľudia, ktorí sa spájali v tom čase so značkou Wi-Fi Centrum, Wi-Fi Centrum.com, ktorú si ešte môžete možno viacerí pamätať, alebo ju dodnes poznáte ako distribútora Wi-Fi komponentov. V tom čase pôsobilo Wi-Fi Centrum v Bratislave, Košiciach, Humennom a práve tieto mestá vlastne sú spojené so vznikom Alpi. Hlavným impulzom ale k vzniku Alpi bola v tom čase pre nás nie veľmi šťastná aktivita telekomunikačného úradu, ktorý upravil povolenie pre pásmo 2,4 GHz v decembri 2005, a to tak, že v podstate tým postavil do ilegality väčšinu, alebo keď nie všetky, Wi-Fi spoje v pásme 2,4 GHz na Slovensku. Túto vec sa nám nepodarilo v tom čase nejak dostatočne dobre podchytiť, preto bolo v mene niekoľkých ľudí, ktorí sa teda zaoberali predajom Wi-Fi komponentov, bola spísaná žaloba na telekomunikačný úrad, čo bol v podstate jediná možná vtedy nejaká náprava tejto situácie, a postupom času sa to dostalo až kdesi na najvyšší súd, kde to myslím, že dodnes stojí. To je asi tak vystihujúce aj stav právny a legislatívny na Slovensku. Skrátka, pôvodný impuls bol takýto, našťastie nasledujúci vývoj udalostí bol iný a oveľa optimistickejší. K samotným zakladateľom, i keď dnes vystupujem ako predseda asociácie, tak pri založení nebol môj hlas ten hlavný. Hlavná myšlienka prišla od Martina Marcinčáka, ktorý je prevádzkovateľom Wi-Fi centra a môžete ho poznať aj ako človeka, ktorý stojí za značkou RF Elements, výrobca antén, distribútor komponentov pasívnych pre
prevádzku rádiových sietí. Tieto produkty RF Element sú momentálne predávané v rámci celého sveta v dosť veľkých počtoch. Martin už v súčasnosti v Alpi aktívne nepôsobí, je stále akože pri nás, ale venuje sa hlavne svojmu biznisu. Druhým zakladateľom je Filip Kryško z Radiolanu z Bratislavy, poskytovateľ internetového pripojenia. Ja zastupujem spoločnosť Alternet z Košíc, náš pôvodný názov je EC a keď ste niektorí v minulosti používali rádiové zariadenia Veline, v čase 2/4 to bolo pomerne často používané zariadenie, predali sme ich okolo 100 000 kusov, tak ja som v tom čase mal na starosti vývoj softvéru pre Veline. Vlastne aj to bol jeden z dôvodov, prečo sme sa zaujímali veľmi intenzívne o potreby poskytovateľov, nie len preto, že sami sme boli poskytovateľmi internetového pripojenia, ale aj preto, že tento trh bol odbytiskom našich produktov. Posledným zo 4 zakladateľov je Miro Bakajsa z Humenného, dnes už ako ISP nepôsobí. Ciele Alpy, ktoré sme si vtedy vytýčili, bola podpora rozvoja internetizácie v Slovenskej republike, podpora konkurenčného prostredia, podpora a ochrana záujmov svojich členov a hájenie spoločných záujmov členov pri rokovaniach s predstaviteľmi vlády a tak ďalej. Okrem toho, dohliadanie nad súladom poskytovania telekomunikačných a internetových služieb s platným právnym poriadkom, pretože nie zriedka sa stáva, že poskytovatelia sa snažia pomedzi zákony kľúčkovať a niekedy si ich priohýbať až viac, ako je zdravé. Takže pokiaľ dochádza k nejakým takýmto deformáciám na trhu, tak Alpi je tu aj od toho, aby tieto veci sa snažilo dostať do nejakého právneho poriadku alebo do takého slušného rámca. A takisto jednou z našich aktivít je vytváranie iniciatívnych návrhov pre legislatívnu a regulačnú oblasť v telekomunikáciách. Riadnym členom môže byť fyzická alebo právnická osoba, ktorá je poskytovateľom lokálnych alebo regionálnych telekomunikačných služieb a máme aj štatút osobitného člena, kde môžu byť členmi osoby, ktoré nespĺňajú tieto požiadavky, ale veľmi úzko súvisia s poskytovaním internetových alebo teda telekomunikačných služieb na lokálnej alebo regionálnej úrovni. V rokoch 2006 až 2010 Alpi fungovalo v takom light režime. Počas týchto rokov sme niekoľkokrát pripomienkovali legislatívne návrhy v oblasti telekomunikácií. Ako som už spomínal, tak sme sa venovali podľa nás nezákonnej zmene všeobecného povolenia, ktorá bola svojím spôsobom retroaktívna, teda všetci, ktorí mali nakúpené zariadenia a prevádzkovali ich za nejakých podmienok, tak zrazu sa im tieto podmienky spätne zmenili. Okrem iného sme podali námietky voči Slovak Telekomu ako najväčšiemu operátorovi v čase, keď si chcel zaregistrovať ochrannú známku 5G internet, čo by znamenalo, že v podstate všetci operátori, ktorí predávali, ponúkali 5G internet, by toto označenie buď nemohli používať, alebo by mohli byť zo strany Slovak Telekomu za toto popoťahovaní alebo sankcionovaní. To bola taká doba, keď mobilní operátori prichádzali s 3G internetom, pevný operátor prišiel so 4G internetom, lokálni mali 5G internet a čakali sme, pri koľkých Gčkách sa to zastaví. Našťastie toto už ďalej nepokračovalo a pri 5G to zostalo. Nemali sme ani 6G, ani 7G. Dosť na tom, že táto námietka naša bola úspešná a naozaj vtedy Úrad pre ochranu priemyselného vlastníctva alebo takéto niečo rozhodol v náš prospech a preukázali sme, že 5G internet poskytovali lokálni poskytovatelia skôr ako Slovak Telekom prišiel s registráciou takéto ochrannej známky, takže táto mu bola zamietnutá. Okrem toho už 7 rokov je Alpi partnerom pri zostavovaní ročenky Trend v infotechnológiách. Na Slovensku vychádza v podnikateľských krúhoch pomerne známy a rešpektovaný dvojtýždenník Trend. Tam v spolupráci s vedúcim redaktorom pánom Jozefom Andackým vždy raz za rok sa uskutočne prieskum na trhu poskytovania internetu aj medzi veľkými poskytovateľmi, aj medzi lokálnymi a vlastne takýto uznávaný dvojtýždenník mapuje situáciu aj u lokálnych poskytovateľov. Okrem týchto vecí sme sa ešte v tých rokoch 2006 až 2010 venovali zdieľaniu skúseností medzi providermi,
osvetou a poradenstvu vzájomne, aby sme boli schopní lepšie poskytovať siete aj služby. Okrem iného, jednou z aktivít bolo pravidelné organizovanie stretnutí SK Free Alpy, tak ako vy máte tieto konferencie, tak takisto SK Free Alpy raz za pol roka na Slovensku. Potom prišlo obdobie 2010 až 2012, ktoré nám prinieslo viacero víziev, takých, že sme boli nútení prehodnotiť naše doterajšie fungovanie a oprieť sa do toho trošku vážnejšie. Jednou z týchto víziev bola dosť kontroverzná internetizácia vidieka, ktorú pripravila vládna agentúra NASES v rámci programu OPIS, teda Operačný program informatizácia spoločností, keď v podstate za nejakých 100 miliónov z eurofondov, v podstate 2,5 miliardy českých korún, sa vláda rozhodla, že vybuduje optické vedenia na vidieku a projekt bol pripravený tak, aby pomohol, alebo podľa nášho názoru veľmi nahrával hlavne veľkým poskytovateľom a malých vôbec nebral do úvahy. Okrem tohto sme zaznamenali pokusy o zavádzanie štátnej cenzúry internetu, to ste si takisto museli všimnúť aj vo vašej krajine. Na Slovensku sa zároveň zmenil v 2011-2012 zákon o elektronických komunikáciách, a to tak výrazne, že vlastne starý zákon bol zrušený úplne a nový bol zavedený. Zmenili sa aj všetky vykonávacie predpisy k zákonu, všetky všeobecné povolenia a opatrenia telekomunikačného úradu. Takže aj toto bola vec, ktorej sa bolo treba venovať a odstriehnúť, že či v rámci týchto zmien nebudú pravidlá upravené tak, aby nás to mohlo ohroziť. A čím ďalej, tým viac sme sa stretávali aj s diskrimináciou niektorých poskytovateľov, či už v stavebných konaniach, územných konaniach, pri budovaní sietí na cudzích nehnuteľnostiach a takisto kvôli nejasnostiam v legislatíve. Takže tieto veci viedli k tomu, že v rokoch 2011-2012 prebehla reorganizácia Alpy, kým dovtedy to bolo voľné združenie najprv 4 ľudí, potom ďalších niekoľkých, asi 2 desiatok ľudí a firiem, tak v 2011-2012 už bolo potrebné pre jednanie, pre oficiálne vystupovanie na vonok za združenie ustanoviť nejakého štatutárneho zástupcu. Do tejto funkcie som bol napokon nominovaný, odhlasovaný ja. Pôvodne sa táto funkcia štatutára volala prezident. Alpy upravovalo stanovy a zároveň vtedy už sme rokovali aj s úradom vlády. A stala sa mi taká vec, že jedného dňa som si otvoril obálku z úradu vlády a čítam vážený pán prezident a tak ďalej, tak som sa poškrabal, že či to predsa len nie je trošku príliš silné. A tak sme v rámci zmeny stanov prekrstili prezidenta na predsedu, ten má predsa len k tomu vidieku bližšie, predsedovia boli na družstvách, tak vidieckí provideri asi toto pomenovanie, myslím si, že k tomu sedí lepšie. Došlo k zmene sídla Alpy, k zmene telefónnych kontaktov a hlavne sme konečne po x rokoch zaviedli pravidelné členské, keďže dovtedy v podstate 6 alebo tak rokov fungovalo Alpy iba z dobrovoľných darov členov, príležitostných, to znamená, nebola to žiadna vážne organizovaná činnosť. Od 2012 už je členské na úrovni približne, teda nie približne presne, 25 eur mesačne, 150 eur poloročne. Došlo k úprave stanov a znovu založeniu Alpy s novými stanovami. Sme oficiálne registrované združenie na ministerstve vnútra. Zároveň Alpy uzavrelo zmluvu s právnikom. Výber právnika pre tieto služby trval v podstate niekoľko rokov. Priebežne sme používali právne služby viacerých advokátskych kancelárií alebo samostatných advokátov a postupom času sa to vykryštalizovalo tak, že Alpy má stáleho advokáta doktora Buhlu, s ktorým má uzavretú zmluvu a ktorý poskytuje služby členom a stará sa vyslovene o túto oblasť. To znamená, má čím ďalej, tým väčší prehľad v aktuálnom stave legislatívy v tejto oblasti, v problémoch, s ktorými sa členovia stretávajú a teda kým dovtedy poskytovateľ, ak mal problém napríklad s tým, že ho nechce domovník pustiť do bytovky, zriadiť káblový rozvod,
tak sa síce mohol obrátiť na právnika, ale rozvodového právnika nájdete kde-tade, alebo právnika na obchodné právo, ale právnika, ktorý je špecializovaný na telekomunikačnú oblasť alebo na tieto veci, je veľký problém nájsť. Takže v podstate my tým, že dlhodobo spolupracujeme s jedným advokátom, tak si vychovávame alebo vzdelávame aj seba, aj jeho v tejto oblasti. Okrem iného bol zavedený mailing list pre komunikáciu členov. Dnes má Alpi 49 riadnych členov, poskytovateľov telekomunikačných služieb, pričom možno aj u vás sa deje to, že jeden manažér alebo jedna vlastnícka skupina poskytuje služby cez viacero IČO. V našom prípade zarátavame medzi členov vždy iba jedno z takýchto IČO, to znamená, v skutočnosti možno Alpi združuje 100 firiem, ale je to 49 samostatných manažerských subjektov. Máme jedného osobitného člena. Súčet nie je veľmi aktuálny, ale taký, povedal by som, že najaktuálnejší, ktorý máme k dispozícii, je, že máme približne 70 až 80 tisíc pripojených účastníkov medzi členmi. Najmenší z členov má približne 50 klientov, najväčší, ešte včera som si myslel, že 6200, už som sa dozvedel, že 6500. Odhadom vytvárame spolu približne 160 až 180 pracovných miest, pričom sa myslia pracovné miesta v plnom pracovnom pomere, teda na 8 hodín denne. Pokiaľ sú, povedzme, dvaja ľudia na polovičný úväzok, zarátavame ich dokopy ako jedného. A hrubý odhad tržieb, naozaj hrubý, je niekde medzi 10 a 15 miliónov eur. Keby som to mal spresniť, bude to niekde okolo 13 miliónov eur ročne. To je zhruba 250 až 375 miliónov českých korún. Po tejto reorganizácii v Alpi sme začali aktívnejšie konať tak, aby sme zlepšili podmienky pre fungovanie aj našich členov, aj telekomunikačných služieb na Slovensku. Jedna z prvých vecí v náväznosti na zmenu zákona o elektronických komunikáciách bola tvorba nových všeobecných podmienok pre poskytovanie sietí a služieb. Jedná sa v podstate o prílohu zmluvy alebo vlastne o znenie zmluvy s koncovými účastníkmi. Máme zo skúseností dané alebo vieme, že závisí na tom, ako je napísaná zmluva s účastníkom. Veľmi často je to o tom, čo si bude vedieť provider voči účastníkovi uplatniť a či vôbec dojde k sporom, alebo tieto sa vyriešia ešte skôr, ako k ním dojde tým, že je dobre napísaná zmluva, že vlastne veci sú jasné, ako sa má postupovať v jednotlivých prípadoch. Preto sme sa rozhodli, že vytvoríme spoločné všeobecné podmienky, ktoré môžu, ale nemusia používať členovia Alpi na to, aby nimi riadili svoje zmluvy. Na všeobecných podmienkach pracovali poskytovatelia spoločne, tým, že sme najprv ustanovili prehľadnú štruktúru všeobecných podmienok, aby tieto boli prehľadné, ľahko čitateľné. Oni z dôvodov legislatívnych sú také krátke, že dnes majú asi 6 alebo 7 strán drobnými písmenkami a veľmi kratšie byť nemôžu, aby splnili všetky potrebné veci, ktoré je treba mať zadefinované. Takže sme ustanovili prehľadnú štruktúru všeobecných podmienok, navrhli znenie všeobecných podmienok, toto znenie potom pripomienkovali všetci členovia, nakoniec právnik Alpi a v prípade nejakých zmien v legislatíve alebo iných zmien sa budú robiť následné revízie týchto všeobecných podmienok. Dnes všeobecné podmienky používajú približne 20 z členov Alpi. Ďalšia z vážnych tém, ktoré sme riešili, je už spomínaný NASES, to je Národná agentúra pre sieťové elektronické služby, eurofondová internetizácia vidieka. Záujmom NASESu je vyčerpať z eurofondov prostriedky a vybudovať za nich regionálne optické vedenia a telekomunikačné stožiare. V rámci tohto budovania je zámerom EÚ, aby do roku 2020 bolo dosiahnutých pre 100% obyvateľov EÚ pripojenie aspoň 30 megabitov. Projekt bol pripravovaný s veľkými operátormi a boli určené pre pokrytie vidieka tzv. Biele miesta, kde
kde sa tieto siete budú budovať, pričom neboli vôbec zobraní do úvahy lokálni poskytovatelia. Vláda, alebo teda NASES a tí, čo pripravovali tento projekt, prehlásili, že Wi-Fi nie je broadband a to nevadí, že vy máte niekde Wi-Fi služby. My to nepokladáme za internetové pripojenie, pre nás je to biele miesto, kde internet nie je a my ho budeme internetizovať. Dnes tento projekt vyzerá tak, že eurofondové ceny plánované na výstavbu sú približne na úrovni 10-násobkov tých nákladov, za ktoré stávajú siete lokálni poskytovatelia. A pri najdrahších 100 obciach z tohto projektu sú odhadované investície vo výške 10 až 30 tisíc eur na dom. Teda ešte raz, pokiaľ ste nepostrehli túto informáciu, plánuje sa internetizovať vidiek tak, že na jeden dom na vidieku sa vynaloží od 250 tisíc do 750 tisíc českých korún. Tu v tejto veci asociácia oslovila Národnú agentúru so svojimi pripomienkami. Naše postoje podporili médiá a podarilo sa nám vyrokovať to, že jednak lokálni poskytovatelia nebudú vynechaní z tejto akcie a zároveň, že budú pripravené aj pre nich napojovacie body v regiónoch, aby mohli takisto využívať túto infraštruktúru. Keďže po voľbách došlo k výmene a naozaj bleskovej výmene riaditeľa v NASES, je ťažké povedať, ako sa bude tento projekt naďalej vyvíjať. Okrem toho sme riešili cenzúru internetu. Tu ste takisto postrehli určite aj v Českej republike. Alpi podporilo pripomienku k zákonu o hazardných hrách a asi aj vďaka našej podpore nakoniec tento zákon nebol schválený. Ďalší pokus bola zmluva ACTA a obávam sa, že s touto témou sa budeme určite stretávať aj naďalej. Okrem iného Alpi pôsobilo ohľadom zmeny vyhlášky, aby obec mohla sama umožniť zriaďovanie telekomunikačných vedení v zastávanom území obce aj nad povrchom zeme. Pripomienkovali sme viaceré predpisy k zákonu o elektronických komunikáciách a plánujeme sa zapojiť aj do pripomienkovania nového stavebného zákona. Alpi podporuje férovú súťaž, pomáhame našim členom v tom, aby mohli na trhu pôsobiť a podnikať v transparentnom prostredí. V prvom kroku, pokiaľ dojde k nejakým nezrovnalostiam, sa snažíme riešiť toto dohovorom, v druhom kroku pomocou právnika, právnym postupom a pokiaľ to už nejde ináč, tak medializáciou nekalo súťažného konania. V prípade právnej pomoci naši členovia najčastejšie využívajú právnu pomoc Alpi pri prevádzkovaní vedení a zariadení na cudzích nehnuteľnostiach, pri vydávaní povolení. V prípade nezrovnalosti to preberá to riešenie právnik, buď pomôže členom radami, alebo priamo môže prevziať zastupovanie a zastupovať ich teda v spore. Bežné právne služby sú hradené z prostriedkov združenia, v obsiahlejších prípadoch je to s finančnou spolúčasťou providera. Chystáme sa riešiť alebo navrhovať reguláciu cien národného tranzitu. Dnes vnútroštátne okruhy na Slovensku, povedzme z Bratislavy do regiónov, z Bratislavy do Košíc, sú 5 až 10 krát drahšie ako zahraničná konektivita. V menších lokalitách je to ešte drahšie. Táto cena podľa našich odhadov, prieskumov zhruba 5-násobne presahuje túto cenu v Českej republike a zhruba 3-násobne cenu v Maďarsku. V rámci tohto pripravujeme návrh na reguláciu, ktorý bude adresovaný telekomunikačnému úradu, aby mohol túto vec prípadne preskúmať, riešiť. Takisto nás trápia ceny kolokácie na stožiaroch mobilných operátorov, Tovercomu, to sú bývalé radiokomunikácie, kedy za prenájom veľmi malej časti stožiara zaplatí operátor toľké peniaze, že v podstate v priebehu 2 až 5 rokov toho drobného nájmu si môže postaviť celý stožiar. To znamená, že buď operátori musia stavať stožiare jeden za druhým a naozaj dochádza k situáciám, že na jednom malom mieste nájdete už dneska 3-4 telekomunikačné stožiare, do nekonečna sa zaťažuje krajina a životné prostredie, tak v rámci tohto navrhneme reguláciu týchto cien do takej úrovne, aby bolo aj pre
vlastníkov týchto sajtov zaujímavé prenajímať tieto sajty, stožiare, aby z toho mali nejaké tržby a zároveň, aby nebolo do nekonečna nutné stavať ďalšie stožiare. Alpi sa ďalej venuje informovaniu v médiách o svojich členov, o ich aktivitách. Spolupracujeme v tomto aj s telekomunikačným úradom pri organizácii rôznych besied. Čo sa týka spolupráce obchodnej, tak tam členovia poskytujú svoje vlastné služby. Veľkoobchodnú konektivitu poskytuje hlavne náš člen Data Networks a Pressnet. Veľkoobchodnú retransmisiu, teda televízne služby, spoločný podnik Regio TV a veľkoobchodné hlasové služby hlavne IPFON, to je firma, kde som ja osobne 100% vlastníkom. IPFON je podľa rozhodnutia TUSR jeden z 13 významných podnikov na Slovensku v hlasových službách. Predaj technológií, zariadení zabezpečujú takisto niektorí naši členovia Pressnet, Levonet a firma Virix. To je v túto chvíľu všetko. Veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť. Dúfam, že som vás veľmi neunudil a prípadne možno inšpiroval k či už podobným aktivitám v Českej republike, alebo prípadne k spolupráci na Slovensku. Ďakujem. Rovněž děkujeme, já bych